Vážené dámy a páni, pokiaľ ide o obsah summitu, ktorý skončil pred pár rokami hmy, popísal by som ho ako návrat do tvrdej reality, pretože môžeme mať vďaka efektívnym opatreniam, ktoré prijímame na Slovensku, pocit, že sa nás migračná kríza nejako špeciálne nedotýka, ale dnešné stretnutie a rozhodovanie na samite v Bruseli potvrdilo, že kríza je neuveriteľne hlboká. Môžeme povedať, že sa prehlbuje, pretože len cez Grécko každodenne prechádza 7 až 10 tisíc ľudí do Európskej únie. Spolková kancelárka Merklová konštatovala, že Nemecko denne prijíma 7 tisíc utečencov. Je veľký pohyb v Sýrii, veľká nervozita v táboroch, kde sú utečenci v Turecku, v Jordánsku, v Libanone. Okrem toho prichádza už chladné počasie, čo zvyšuje nervozitu tak na strane utečencov, ako zvyšuje nervozitu aj na strane krajín, ktoré sú najviac dotknuté touto témou. Som veľmi rád, že sme dnes na samite sa dotýkali tém, o ktorých hovoríme od samého začiatku, ako sme súčasťou diskusií o migračnej kríze. Predovšetkým bol veľký dôraz dnes skladený na ochranu vonkajších hraníc Schengenu. Druhá téma, ktorej sme venovali primeranú pozornosť, boli príčiny. Bola samostatná diskusia o Sýrii, hovorilo sa ale o Afganistane, hovorilo sa chvíľu o Iraku. Naďalej platí, že sa uznáva, že veľký počet migrantov má ekonomické záujmy, ktorých treba oddeliť od tých, ktorí reálne potrebujú pomoc kvôli vojne alebo kvôli hladu. A prejavoval sa aj solidarita členských štátov v tom, že tí ľudia, ktorí potrebujú pomôcť, tí túto pomoc aj dostanú. Prijali sme závery, ktoré sa dotýkajú týchto okruhov. Ja sa pokúsim ich veľmi stručne zosumarizovať. Začal by som teda spoločnou ochranou schengenských hraníc. Tu sa síce dôraz kladie predovšetkým na Grécko a na Taliansko, ale my sme dnes dosiahli definitívnu dohodu na úrovni krajín V4, pretože všetky 4 členské štáty tohto zoskupenia potvrdili záujem vytvoriť spoločné policajné sily, ktoré budú chrániť schengenskú hranicu medzi Srbskom a Maďarskom. Srbsko nie je dnes členský štát Európskej únie, teda ani Schengenu. Ide o vonkajšiu hranicu a podľa existujúcich pravidiel má povinnosť Maďarsko chrániť túto hranicu pred nelegálnym prílevom migrantov. Zhodli sme sa, že Slovensko poskytne 50 policajtov, rovnaký počet Česká republika a Poľsko dnes definovalo príspevok na úrovni 60 až 70 policajtov, vrátane techniky, každá jedna krajina ponúka aj techniku. Považujem za správne, že tieto spoločné policajné sily budú použité len na tejto hranici a nebudú alokované na maďarsko-chorvátskej hranici, pretože Chorvátsko je členský štát Európskej únie, nie je v Schengene, ale predsa len je to členský štát Európskej únie, ktorý vníma takéto spoločné policajné sily veľmi citlivo. Tento príspevok sme sa snažili predstaviť ako niečo, čo by mohlo fungovať aj v Grécku alebo v Taliansku. A opätovne som na bilaterálnej báze ponúkol za Slovensko pomoc aj v týchto krajinách, pokiaľ prejavia o takúto pomoc záujem. Pokiaľ ide o ďalší okruh, ktorému sme venovali pozornosť, bol to okruh tzv. Hotspotov, teda miest na schengenských hraniciach, kde majú byť migranti prichádzajúci do schengenského priestoru. Prepáčte, použijem právny výraz zadržaný, ale mám na mysli jednoducho zastavený. Mala by byť urobená základná identifikácia, otlačky prstov,
A prvá taká základná identifikácia, či ide o utečenca, ktorý uteká kvôli vojne, hladu, alebo ide o človeka, ktorý má čisto ekonomické záujmy. Sme pod veľkým časovým tlakom, pretože je prísľub vytvoriť tieto miesta na šengenských hraniciach čo najrýchlejšie a príslušné detaily budú formulovať ministri vnútra. Ďalej sme sa zaoberali krajinami, odkadiaľ migranti prichádzajú a osobitná pozornosť bola venovaná bezpečnostnej situácii v Sýrii, ale najmä rezonoval vzťah Európskej únie a Turecka. Viackrát sme aj za slovenskú stranu zvýrazňovali potrebu hovoriť s krajinami, kde sú najväčšie utečenecké tábory. Tie čísla sa celkom nezhodujú. Niekto hovorí o 2,5, niekto o 3 miliónoch utečencov, ktorí sa dnes nachádzajú na území Turecka. A preto vítam za vládu Slovenskej republiky, že bol schválený akčný plán, spoločný akčný plán medzi Európskou úniou a Tureckom, pretože tieto dve, by som povedal, zoskupenia, teda Turecko na jednej strane ako štát a Európska únia, sa dohodli, že budú spoločne zdieľať náklady a úsilie, aby pokiaľ možno sme čo najviac ľudí zadržali na území Turecka, aby nešli ďalej do Európy. Na tento účel je Európska únia pripravená pomôcť Turecku finančne, aj iným technickým personálom a inou pomocou, ktoré by Turecko v tomto duchu potrebovalo. Táto pomoc má byť určená najmä na vybudovanie takej infraštruktúry na území Turecka, ktorá bude dostatočná na to, aby sa ľudia cítili v Turecku bezpečne a súčasne bola zachovaná aj určitá kvalita života. Ďalej, pokiaľ ide o Turecko, musíme vychádzať z toho, že táto krajina je blízko pred voľbami, preto sú tu legitímne politické očakávania od Turecka, pokiaľ ide o akési oživenie negociácií medzi Tureckom a Európskou úniou. Použil sa na taký špeciálny výraz, že dá do toho takú novú energiu do týchto vzťahov medzi Tureckom a Európskou úniou. Hovorilo sa o liberalizácii vízového režimu. Už dnes môžeme povedať, že Európska komisia vyčlenila prvých 500 miliónov eur, ktoré sú v dispozícii v rámci Európskej únie a tieto peniaze môžu byť použité práve na takéto účely. Ďalej sme sa zaoberali tým, čo s migrantami, ktorí potrebujú pomoc a ktorí sa nachádzajú na území Európskej únie, hoci dnes vieme, že na území Európskej únie je veľa migrantov. My tvrdíme, že podstatná, absolútna väčšina, ktorí majú ekonomické záujmy. Iba pre oživenie pamäti uvediem, pretože nie vždy poskytujeme verejnosti úplne konkrétne a presné informácie. Najskôr sme schválili rozdelenie 40 000 migrantov na dobrovoľnej báze. Tu sa Slovensko zaviazalo, že dobrovoľne si vyberieme 100 migrantov. Potom prišli tzv. Povinné kvóty, s ktorými sme už principiálne nesúhlasili a o ktorých sa rozhodlo väčšinovým hlasovaním na stretnutí ministrov vnútra. Ide o skupinu 120 000 migrantov. Chcem pripomenúť, že vláda Slovenskej republiky opakovane zdôrazňuje irrelevantnosť povinných kvót, pokiaľ ide o riešenie migračného problému. Myslíme si, že tieto kvóty sú technicky nezrealizovateľné a ak si uvedomíme, že o rozdeľovaní migrantov na dobrovoľnej báze alebo na báze povinných kvót hovoríme už niekoľko mesiacov a doteraz bolo premiestnených iba 19 ľudí do Švédska, tak pravda sa objavuje na našej strane, že tieto kvóty budú predstavovať obrovský technický problém do budúcnosti a naďalej sme presvedčení, že sú technicky nezrealizovateľné. Aj preto, aj z dôvodu spôsobu prijatia povinných kvót cez väčšinové hlasovanie na stretnutí ministrov vnútra, Slovensko podáva žalobu. Dnes som vás informoval, že termín podania žaloby najneskorší je 18. december. Ministerstvo spravodlivosti obdržalo všetky potrebné podklady od relevantných ministerstiev a na tejto žalobe sa pracuje. Došlo dnes, ako
sme my očakávali, hoci to nebolo predmetom záverov, pokiaľ sme tie závery videli na začiatku, aj k stretu názorov na Európskom samite. A tento veľký stret názorov sa dotýkal trvalého mechanizmu rozdeľovania utečencov. Čiže najskôr to boli dobrovoľné príspevky štátov, potom boli prijaté, napriek tomu, že s tým niektoré štáty nesúhlasili, povinné kvóty. A teraz sa má rozhodnúť o mechanizme, ktorý sa bude pravidelne opakovať a ktorý by mal každej krajine prideliť určitý počet utečencov, o ktorých sa musí postarať.